Takže ďalšia sestra ide. Lucia. Sto. 200, 300, 350, 400. A ešte Madar pre neho. Je to prsteň. Teraz ide jeho otec, mama. Tak potom jeho sestra, Zuzka. Čtyřicet, šestdesát, osmdesát, sto, 120, 140, 160, 180, 200. Takže teraz na rade je mama, jeho otec. No, môžeme. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 eur! Poďme! Aj, teba! Dár pre neho, je to reťazka. V hodnote ďalších 900 eur. Takže ideme po jeho strane, jeho rodina, aby sa pripravila. Tak potom jeho strýko. Sto, 150, 200 eur. Bratranec ide. Päťdesiat, 100 eur. Sto eur. Ďalší. Jeho kamarát. Sto, 150 eur. Sto eur. Kde je jeho teta? Sto eur.
Jeho bratranec. Ide v ústa! Ide v ústa! 100 eur. Teta. 50, 100 eur. Tak potom ideme potom po jej strane teraz. Začneme po jej strane. Ako prvé ide po jej strane jej babka. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 eur! Ďakujeme! Ako druhý dedo ide, po jej strane. Sto, 200, 300, 400, 500 eur. Stop, 200, 250, 300, 350, 400 eur. Ďalšia teta. 100, 200, 250, 300, 350, 400 eur. Ďalšia teta. 600, 700, 800, 900, 1000 eur. Striko. 100, 200, 300, 400 eur. Rodiny tiež 100, 120, 130, 140, 150 eur. Z rodiny
100 eur. Ide z rodiny tiež 50, 100 eur. €100. Z rodiny po jeho strane 100 eur. Takže jeho švagor. Hej, ale kamera vode. Ale kamera. €150. Spolu je to €200. Tak vás poprosím, prosím vás, vážení hosti, aby ste sa usmutili. Kde je striko? 50, 100, 120, 130, 140, 150 eur. Takže ide z obých dvoch strán, z rodín. Čiže 50, 100, 150 eur. Jeho deta? 50, 70, 90, 100 eur. Je z rodiny 100 eur. Klaudia Nemčíková. Z rodiny 100 eur. Takže z rodiny 100 eur. €50. Teta 100 eur. Bratranec 500. 150, 200 eur. Teta 50, 100, 150, 170, 190, 200 eur. Z rodiny z obých dvoch strán. 100, 150 eur. Striko. €150. Bratranec.
100, 150, 200 eur. Ďalší bratranec. 50, 100, 120, 140 eur. Thank you.
Takže vážení hostia, ja vás poprosím, aby ste si mohli sadnúť a vás poprosím o veľký velikánsky potlesk a ďakujem vám za vaše dary. Ďakujem pekne, ďakujem. Tak ešte ja vám niečo poviem. Viete čo, ste úžasní ľudia. Lebo napriek tomu, v akej ste situácii, ste peniažky mladým dávali do srdiečka. Dávali ste im z úprimného srdiečka a to sa cení viac, ako keby ste dali nejaké milióny. Veľmi pekne vám v mene svadobného otca a svadobnej mamy, takisto aj druhej strany. Ďakujem za nich všetkých, že ste boli takí ochotní a obdarovali ste mladých. A kedykoľvek vám svadobní rodičia, mladí, keď budete niečo robiť, tak vám to vrátia naspäť. Keď ich zavoláte, tak vám to vrátia naspäť. Takže veľké ďakujem aj vám, patrí v celej sále, ktorí ste prispeli. A ďakujem veľké patrí aj svadobným rodičom. A kým oni popočítajú peniažky, samozrejme pôjdu s nimi aj rodičia, tak my vám k tomu zahráme, poďte zatancovať. Keď budú popočítané, tak vám...